som veľmi zlý manžel a musím to zmeniť. Takto verejne si sype popol na hlavu premiér Igor Matovič. Za všetko môže hektika, ktorú aktuálne zažíva. Viac ako mesiac vo funkcii premiéra prináša aj poriadne zmeny v súkromí. Igor Matovič napríklad nemá čas športovať. Priznám sa, že posledné mesiace absolútne, ale teším sa na to, že už konečne sa to aj zmení. Nás samozrejme zaujímalo, že ak sa pán premiér konečne k športu dostane, aký druh pohybu zvolí. Zrejme behať. Koľko kilometrov, ako často? Ja som zvedavá. No, chcem si dať nejaké mety a posunúť sa dopredu, lebo naozaj cítim, že potrebujem si čistiť hlavu. Ale pozor, keď bol Igor Matovič malým chlapcom, už vtedy vzbudzoval veľký rešpekt. Keď som bol malý, to bolo skorej judo. Tam som dopadol, aj som bol tretí na majstrovstvách Slovenska, ale to všetkým nehovorím, že iba zo štyroch. Takže vám som to prezradil. Ďakujeme teda, pán premiér, a veríme, že k judu sa ešte vrátite. Ale čo robí predseda vlády, keď má predsa len čas chvíľu relaxovať? Absolútne najväčší je dať naložiť drevo do krba, ktorý som si sám postavil, a potom sa s tým trošku kochať. A zároveň som postavil taký, že príliš nekúri na schvál. A mám z toho dobrý pocit, že sa v ňom bude dať kúriť aj niekedy v máji. Máte vonku či vnútri, aby som to správne pochopil? Vnútri. Kosenie trávy a také tieto veci, ako vám to ide? Momentálne sa priznávam, že za posledných 6 týždňov som Pavlínke doma nepomohol absolútne nič. Tak som veľmi zlý manžel posledné týždne a mal by som to zmeniť, lebo myslím si, pokúšam trpezlivosť, ale zároveň mám veľmi obetavú ženičku doma, takže nesťažuje sa a chápe to. Erika Barkolová, Televízia Joj.